Chcel by si dostať pennyboard, alebo šiltovky, alebo tenisky, alebo mikinu, alebo tričko. Pustíme vianočnú muzičku. Jupio, zdravím vás Lipter z Aramburu a za to, že ste celý rok poslúchali, dneska sa zahrám na Santa Clausa. Dlho som rozmýšľal, aké ceny do súťaže venujeme. Jednoducho venujeme to, čo máte najradšej. A to sú pennyboardy, tenisky, mikiny, trička a šiltovky. Tejto súťaži, ktorá je vianočná. Tá súťaž je vianočná. Budete súťažiť o konkrétne tento pennyboard, tenisky podľa vlastného výberu, mikinu podľa vlastného výberu, tričko podľa vlastného výberu a šiltovky podľa vlastného výberu. Keď sa chceš zapojiť do súťaže, jednoducho napíš komentár sem na YouTube, ktorú vec by si chcel a prečo. 24.12. na Vianoce o 11. do obeda budeme robiť livestream priamo tu na predajne a vyberieme 5 výhercov, ktorí vyhrajú tieto skvelé ceny. Dielajte, lajkujte, šerujte, čaute.